Príroda v okolí Levoče sa po minulotýžňovom typicky aprílovom daždivom, slnečnom i zamračenom počasí odela do pestrofarebného jarného šatu. Pohľad na rozkvitnutú nádheru umocňovala i panoráma mesta s ešte pocukrovanými Tatrami na horizonte. Tie sa nám podarilo zachytiť minulý piatok, podobne ako ďalšie dôležité udalosti, ktoré sa udiali v našom meste počas uplynulého týždňa. Vitajte teda pri poslednom aprílovom vydaní Levočského týždenníka, v ktorom dnes uvidíte. Stredoškoláci z Mládežníckeho parlamentu mesta doručili na mestský úrad podpisové hárky k petícii Zastavme hazard. Zvyšovať finančnú gramotnosť žiakov sa podujali v základnej škole na Franciscieho ulici aj za pomoci odborníkov z externého prostredia. Otvorené dvere praktickej školy pri základnej škole pre nevidiacich umožnili širokej verejnosti oboznámiť sa s jej vzdelávacím programom. Na prípad zvlášť opovrhnutia hodného činu pitviactva nás upozornil náš divák, ktorý privolal aj miestnych poľovníkov. Zábavné loptové hry v rámci projektu Zober loptu, nie drogy absolvovali rodičia so svojimi ratolestiami navštevujúcimi materskú školu na Hermanke. Hádzanári Slovana Levoča zápasom s Malackami otvárali odvetnú časť nadstavbovej skupiny o postup do extraligy. Športový víkend v Levoči uzatvárali futbalisti FK 05 derby zápasom proti susedným Harichovciam. Pohodlne sa usadte a my začíname. Študenti levočských stredných škôl združení v Mládežníckom parlamente mesta doručili minulý útorok na mestský úrad podpisové hárky k petícii Zastavme hazard. Celkovo bolo 3806 podpisov, z toho 3640 platných na 222 hárkoch, čo je vlastne 60% z občanov, ktorí sa zúčastnili parlamentných volieb. Hlavnou myšlienkou petície je zastaviť hazard na území nášho mesta a očakávame od toho, vlastne, aby ľudí závislých na hazarde ubudlo v našom meste. Tých vyše 3600 ľudí, ktorí prejavili svoju voľu svojim podpisom na petičnom hárku, v podstate dali aj určitý signál, či chcú alebo nechcú, aby v našom meste boli výherné automaty. Petícia, ktorú zastrešovala Aliancia za rodinu, prebiehala v Levoči a niekoľkých ďalších mestách Slovenska v deň parlamentných volieb, kedy občianski aktivisti i dobrovoľníci zbierali podpisy pred volebnými miestnosťami. Záleží nám na budúcnosti našich detí. Na základe toho sme sa rozhodli podpísať práve tú petíciu proti hazardu. Zúčastnili sme sa aj pochodu za život, čiže je to úplne prirodzené. Dosť ľudí nemá peniazy a niektorí ešte aj svoju hudobu míňu na to, že hrajú hazardné hry. Nie sa radšie starajú o rodiny a nedodávajú to nejakým hradským automátom, ale nech to dávajú do rodin, aby mali z čoho žiť. Pozitívne sa k tejto petícii vyjadril aj primátor mesta, ktorý okrem iného ocenil aktivitu Mládežníckeho parlamentu. Súhlasím s iniciatívou týchto mladých ľudí, ktorí aj svojou uvedomelosťou už v tomto mladom veku jednoducho majú takýto názor a neboja sa ho povedať vlastne aj nahlas. Svojím spôsobom nad automatom ešte žiaden človek nezvíťazil a vieme, že ten človek vždy prehrá s tým automatom, prehrá svoje finančné prostriedky a tieto výherné automaty, môj názor teda je taký, že naozaj okradajú o finančné prostriedky naše rodiny a robia nešťastných ľudí, ktorí takto majú menej finančných prostriedkov a potom možno núdzu alebo biedu. Takže môj naozaj hlboko vnútorný názor je taký, že som proti výherným automatom aj na území nášho mesta. Sama poznám známych, mladý človek, ktorý sa dal na cestu hazardu, bol závislý na automatoch a jeho rodina sa dostala do veľkej krízy. Naozaj tam boli psychické problémy. Vlastne súrodenci sa navzájom vôbec nerozprávali, celková rodina sa rozpadla a priviedlo to veľké problémy, či už ich matke, alebo celkovo pre ich okolie. Matka tej rodiny mala stále finančné problémy, musela si požičiavať peniaze a podobne. Ja si myslím, že bola potrebná takáto petícia, aby sa zabranilo takým miestam, kde majú mladý prístup k takýmto automatom a je potrebné zabraniť hazardu a takýmto negatívnym veciam v našom meste. Ďalší postup po doručení petičných hárkov na mestský úrad sa bude riadiť podľa zákonom stanovených pravidiel. Zákon Národnej rady Slovenskej republiky upravuje aj túto petíciu na zastavenie hazardu takým spôsobom, že musí byť ešte toto prianie našich občanov schválené v mestskom zastupiteľstve, dokonca 3/5 väčšinou všeobecnou záväzným nariadením.
Takže môžem povedať, že o celom ďalšom osude hracích automatov na území nášho mesta je ešte v rukách poslancov. Prípadné zrušenie výherných automatov na území mesta však negatívne pocíti aj mestský rozpočet, do ktorého podľa zákona plynie časť zisku z hazardu. Mesto Levoča malo z výherných automatov vyše 40 000 eur a je to čiastka, ktorá je celkom slušná. A koniec koncov budeme musieť hľadať opatrenia a riešenia, ako vykryť túto stratu alebo tento výpadok. Uvidíme, toto je ešte otázka budúcich dní a nechcel by som to predčasne riešiť. Samozrejme, teraz sú na ťahu poslanci. My dúfame, že poslanci budú akceptovať názor občanov a teda takéto uznesenie schvália. Tak si myslím, že ten finančný výťažok, ktoré mesto má, nestojí za zničené rodiny a za tie následky, ktoré vznikajú takýmto spôsobom. O prípadnom úspechu či neúspechu petície za zastavenie hazardu v meste by teda mali rozhodnúť poslanci mestského zastupiteľstva pravdepodobne už na svojom májovom zasadnutí. Finančná gramotnosť Slovákov patrí medzi najnižšie v Európskej únii a alarmujúce výsledky dosiahol aj prieskum Bankovej asociácie spred 2 rokov medzi žiakmi základných a stredných škôl. Tam sa testovalo nejakých 5400 žiakov a percento vyšlo pod 10%. Čiže ak si zoberiete, tak len 500 žiakov cca vedelo správne odpovedať a vyrátať príklady, ktoré sa bankový inštitút pýtal týchto žiakov. Negatívne dopady finančnej negramotnosti najviac pociťuje dospelá populácia. Máme ľudí, ktorí finančne gramotní sú, ale prevláda skorej väčšina finančne negramotných obyvateľov. Je možno tak na škodu, že práve aj tí dospelí ľudia vo väčšine prípadov sú finančne negramotní. Tak mám jeden taký prípad, ktorý mi zostal v pamäti. Som nedokázal pomôcť človeku, ktorý podpísal zmluvu s nebankovou spoločnosťou, tam mu zobrala dom, pre 5000 prišiel o dom. Aj preto ministerstvo školstva v súčinnosti s ministerstvom financií vypracovalo národný štandard finančnej gramotnosti. Finančná gramotnosť je súčasťou školského vzdelávacieho programu. Vyučuje sa to v rámci všetkých predmetov, hlavne na matematike, potom je to aj v predmete občianska náuka, kde sa učia napríklad, ako viesť domácnosť, ako nakupovať. Aj naši učitelia prejdú školením finančnej gramotnosti. Zvyšovať finančnú gramotnosť pomáhajú aj spoločnosti z externého prostredia certifikované ministerstvom formou seminárov či prednášok. Finančná akadémia nás oslovila ako školu, preukázali sa aj certifikátom. Túto aktivitu podporili aj rodičia, prebrala som to s radou rodičov, či súhlasia s takouto aktivitou. Dvojhodinovú prednášku o finančnej gramotnosti absolvovali v základnej škole na Franciscovej ulici, tak žiaci prvého ako i druhého stupňa. Prvý stupeň sú to menšie deti, takže ideme s ňou s tým, že ideme hravejšie, prispôsobujeme to veku deťom a tí starší proste viacej príbehov, viacej skúseností. Cieľom prednášky je robiť osvetu o finančnej gramotnosti, o financiách, o peniazoch. Takú zábavnou formou sa s deťmi rozprávame, ako si majú šetriť, ako majú sporiť, ako si majú evidovať vlastné výdavky, náklady. Začíname, čo je finančná gramotnosť, je to umenie narábať s peniazmi. Potom prejdeme príjmom, výdavkom, rozpočtom a potom ich učíme klasické bežné pojmy, ako je banka, bežný účet, sporenie. Všetko, čo vám dá peniaze do vášho vrecka, toto predstavujú aktíva. Mário mi napríklad pokosil trávnik, ja som mu dal 10 eur. Pasíva nie je nič iné, len spätný chod. Potrebuje buď opraviť televízor, opraviť bicykel, alebo potrebuje si kúpiť jedlo. V takom prípade tie peniaze použije. Pedagogicko-psychologická prax potvrdzuje, že so vzdelávaním a získavaním správnych návykov treba začať už v detskom veku a inak tomu nie je ani pri umení narábania s peniazmi. Všetko ide od detí. Najprv chceme u nich vypestovať ten zvyk, návyk toho odkladania tých peňazí, nech si to už od začiatku. Deti sa najlepšie učia od začiatku, od detstva, čiže starších už je ťažšie prerobiť. Aj deťom kažeme, aby si vyskúšali, aby zavolali rodičov, aby si napríklad spravili spolu rozpočet, čo je podľa mňa dosť dôležité, aby každá domácnosť taký rozpočet mala. Aj prednáška v základnej škole na Franciscovej ulici poukázala na rozdielnosť vnímania finančných inštitúcií medzi prvým a druhým stupňom. No, skúsenosti sú také, že prvý stupeň vníma banku ako inštitúciu, ktorá v prvom rade prijíma vklady. Druhý stupeň, prvé, čo povedali, bolo, že banka poskytuje úvery. Podľa mňa je to tým, že tie reklamy sú z každej strany, takže aj tie inštitúcie sa o nich už dávajú do povedomia ako inštitúcia, ktorá je schopná požičiavať peniaze, nie inštitúcia, ktorá je schopná v prvom rade prijímať. Aj napriek množstvu informácií, niektoré informácie v deťoch zarezonovali. Že by som skúsil si urobiť svoj vlastný rozpočet a uvidíme, čo sa
Uvidíme, ako to pôjde ďalej. Vysvetlili to dobre, chápal som všetko o tom, že čo rozprávali o banky a tak. Čo ti hovorí slovo rozpočet? Že na jeden týždeň 200 eur a tak, deti, jak myslím. Dobre, a vaša rodina to robí, rozpočtuje? Tá, nerobia, ale to musí bať gazdina, aj otec a mama. Je to pre nás veľmi dobré niečo také sa nové naučiť a odporúčal by som to aj do iných škôl, ako keby, že by prišli. Význam zvyšovania finančnej gramotnosti mládeže by sa dal možno stručne vyjadriť aj parafrázou známeho porekadla, čo sa za mladí naučíš, v starobe speňažíš. Otvorené dvere do praktickej školy pri základnej škole pre nevidiacich dali minulú stredu širokej verejnosti možnosť bližšie sa zoznámiť s jej vzdelávacím systémom. Ukazujeme kuchyňu, keramickú dielnu, ITC, učebňa a dvory ukazujeme. Triedy, oddelenie a potom dávame darčeky. O praktických školách sa toho vie veľmi málo zatiaľ. Sú to školy, ktoré sú určené pre žiakov, ktorí majú mentálne postihnutie a toto mentálne postihnutie im nedovoľuje, aby išli ďalej na odborné učilište. Žiaci praktickej školy nadobúdajú vzdelanie vo všeobecno vzdelávacích, teoreticko-odborných i voliteľných predmetoch. Teoreticky odborných to sú tie domáce práce, údržba, remeselné, ručné práce a šitie, rodina, výchova. No a vo voliteľnosti si potom môžu vybrať remeselné práce, ktoré sa prevádzajú v tej keramickej dielni alebo príprave ďalej živá pomocné práce v kuchyni so zameraním. Najširšie praktické skúsenosti nadobúdajú absolventi školy v oblasti kuchynských prác, ale i varení jednoduchých jedál. Približujeme sa k receptom takým reálnym, nie ingrediencie, nejaké mascarpone alebo nejaké drahé koreniny, ktoré si myslím, že niekde v Ostrovanoch alebo niekde na dedinke v nejakom malom obchodíku nekúpia. Čiže také bežné stromy, ktoré môžu mať doma. Robili sme už aj recepty, čo chladnička dala, alebo deti si aj z domu, Adamko je z Podhradia, tak mu nadiktujú kočky, čo má doniesť na zeleninovú polievku, mrkvu, zeleninku. Počas dňa otvorených dverí bola na programe príprava zemiakových placiek. Skrobala som zemiaky, potom som ich umýla, potom som nastruhala, dala cesnak, potom som miešala, pridali sme hladkú múku, potom koreniny a olej ešte. Chceme, aby sa naučili veľa vecí pre praktický život. Ako sa správať v spoločnosti, ako využívať základné inštitúcie, banky, pošty, ako nakupovať, ako si usporiadať peniaze, aby s nimi vyšli, ako sa starať o deti. Škola však svojim žiakom dáva oveľa viac, než len to, čo je predpísané učebnými osnovami. Napríklad robíme s nimi poznávanie byliniek. Máme bylinkovú záhradu, kde sa deti učia, aká bylinka na čo slúži. Máme keramickú dielňu, kde sa deti zase pripravujú na prácu s hlinou. Jednak sa posilňuje jemná motorika a hlavne deti majú zo svojich výrobkov veľkú radosť, lebo sú použiteľné v bežnom živote. Praktické vzdelanie pre deti zo znevýhodneného prostredia znamená veľmi veľa. Najviac ma naučila všetko. By som bola moc ďakovala pani Hlavajovej, lebo ona ma naučila tak úplne všetko variť. Mne silu dodáva toto škola. Som ďačná. Ďaká združeniu môžeme ísť na výlety. Ideme teraz k moru do Bulharska. Klientom tejto školy môže byť nielen mládež končiaca povinnú školskú dochádzku, ale aj staršia. Štúdium trvá 3 roky a môžu sem prísť deti aj tie, ktoré už sú staršie. To znamená, že niekedy chodili do špeciálnej základnej školy a potom sa nezamestnali alebo možno aj zamestnali, neboli nikde, ale nechodili na žiadnu inú školu. Keď majú potrebu, že by ich do 26. roku veku môžu prísť a môžeme ich prijať do praktickej školy. Viac informácií ochotne poskytne vedenie školy. Pytliactvo aj napriek tomu, že v novej zákonnej úprave je klasifikované ako trestný čin, pretrváva v rámci celého Slovenska aj naďalej. Presvedčil nás o tom zvlášť opovrhnutia hodný prípad, na ktorý nás upozornil náš divák.
Upozorňujeme však, že nasledujúce zábery nie sú vhodné pre maloletého diváka a slabšie povahy. Ja som sa vlastne dneska pozeral z mojej bytovky z balkóna. Videl som nejaký taký čierny fľak na lúke. Pýtal som sa, že čo to je. Tak som zobral ďalekohľad. No a okolo toho som sa pozeral, lietali tu vrany okolo toho. Tak prišiel som na to, že asi by tu mohlo byť niečo zdochnuté, tak som sa šiel s priateľkou pozrieť, no a našiel som tu tohto diviaka. No a na nešťastie zistil som, že to bola vlastne diviačica a mala plnú maternicu mláďat. Náš divák prostredníctvom svojho starého otca kontaktoval aj člena miestneho poľovníckeho združenia, ktorý ako prvý prišiel urobiť obhliadku miesta. Povedal, že je to určite strelené, našli sme aj dieru v boku, strel sme našli, guľu sme nenašli, ale konštatoval, že je to upytlačené a zistili sme, že druhá polka diviaka, zadná časť je úplne preč. Takže ostali by tu aspoň kosti alebo ratice obrizené, keby to bolo ulovené vlkmi. Po našom príchode na miesto prišiel aj ďalší člen poľovníckeho združenia, ktorého daný nález doslova šokoval. To je sabotáž taká, že to nie je, to sa nedá ani opísať. To je normálne neľudské. To zviera nedokáže to, čo spravil ten človek. K pravdepodobnému upytliačeniu došlo v období zákazu lovu a zarážajúce je, že dotyčný si na mušku vzal diviačicu, ktorá by onedlho vrhla mladé. Teraz máme obdobie chovu. To znamená, že poľovníci nestrieľajú žiadne diviaky ani žiadnu zver. To znamená, že je obdobie, kedy sa rodia mladiatá, takže treba sa o to starať a je podľa mňa vrcholný zodpovednosti, ak niekto strelí kotnú diviačicu. Teraz momentálne je to chránenie, však to je to krásna matka. Bola by, možno, nebola by už dom tiež nebrhala. To sa nedá opísať toto. Ani skúsený poľovník nevie pochopiť motív takého hrozného činu. Na akom základe to šlo, či šlo za mesom, či šlo za čím, čo chcel s tým, pretože tu sú nohy odrezané zadné, celé všetko je tu, len zadné nohy, tak to je normálne totálny pytľak, to je rozdiel medzi pytľakom, to je pečenkar, čo ide len za mesom čo. Okrem nehumánnosti tohto činu poľovníckému združeniu vznikla aj materiálna škoda a v prípade zistenia potenciálnemu pytliakovi okrem pokuty hrozí aj trest odňatia slobody. Známy slogán Zober loptu nie drogy bol hlavným motívom spoločného cvičenia rodičov, detí i pedagógov z Levočskej materskej školy na Hermánke. Je to vlastne taký motivačný názov, aby deti hľadali radšej loptu a vzťah k športovým aktivitám a venovali sa im miesto nejakých aktivít, ktoré by robiť nemali. Na príprave športového popoludnia v hale Strednej odbornej školy majstra Pavla participovalo aj občianske združenie Zober loptu nie drogy. Zabezpečili pre deti trička. Dostali sme pre materskú školu dve originál basketbalové lopty a tiež zabezpečili pitný režim pre deti. Cvičenia sa zúčastnili deti spolu s rodičmi zo všetkých tried materskej školy od najmladších trojročných až po predškolákov. Je to na dobrovoľnej báze. Malo tu byť viac detí, ale bohužiaľ niektoré ochoreli, takže je tu 32 detí plus rodičia. Podujatie malo okrem športového aj zábavný charakter, na ktorý pri jeho príprave kládli zvlášť dôraz. Všetky tie aktivity, ktoré budú, tak budú skôr takou zábavnou formou, aby mali z toho radosť aj deti, aj rodičia. Obrovský úspech mala u detí už prvá aktivita loptová vojna s rodičmi, ktorí v nej ťahali za kratší koniec, no aj tie ďalšie priniesli deťom veľa zábavy a najmä pohybu. Hneď za nami je detský basketbal, keďže sú to ešte malé deti, predškoláci, beh s loptou alebo predbiehanie lopty. Ďalšia aktivita sadzovanie koliek, sa sadzujú s fidloptami. Ďalšia aktivita je triafanie na cieľ s tenisovými loptičkami. Triafajú a hod loptou do diaľky, tým, že tie lopty majú chvostíky, tak sa veľmi deťom páčia. Dnes máme loptové hry, hádzali malé loptičky do tých dieliek. Robíme preteky s loptou a ešte budeme o chvíľu hrať bowling. Cvičím. Kotuľame a hádam a hádžeme loptu cez obruč. Preteky s loptou. Už na prvý pohľad bolo zrejmé, že deti si športové hry s loptou užívali a rovnaké pocity s nimi zdieľali aj ich rodičia. Deti sú namotivované, však to sami vidíte a počujete, aká je tu úžasná atmosféra, takže naozaj popoludne bolo pripravené na vysokej úrovni. V našom ponáhľanom svete, kedy mám väčšinou sedavé zamestnanie, tak aj ja som veľmi šťastná, že sa môžem trošku pohybať, nie len môj malý miláčik. Deti sa hrajú, majú v rukách loptu a to je najdôležitejšie. Výborné to je. Je to také spestrenie. Skvelé podujatie pre rodičov aj pre deti. Vo väčšine prípadov sa športového popoludňa zúčastnil iba jeden z rodičov, no boli aj celé rodiny ako Pirščovci, Novotní, Suchí či Demočkovci, ktorí prišli dokonca až v päťčlenej zostave. Máme v predškolskej triede, potom aj štvoročný chlapec a trojročný. Tým, že naša škôlka je športovo zameraná, tak sme zvyknutí aspoň raz do roka prísť určite cvičiť do telocvične.
s deťmi. No a zážitkom pre všetkých aj našu kameru bola záverečná disciplína futbal s veľkou fidloptou. V predposlednom domácom zápase nadstavbovej časti prvej hádzanárskej ligy privítal domáci Slovan Levočace Lok HK Malacky, s ktorými na ich pôde prehral o 12 gólov. Hostia slovami trénera namotivovaní domácou výhrou, navyše vediac, že domáci nie sú dostatočne vyhratí, si prišli do Levoče po 2 body. Tie by im dali veľkú šancu na celkové prvenstvo a právo postupu do extraligy. Skóre duelu otváral domáci Málik, no Stachovič dvomi gólmi otočil skóre v prospech Malaciek. Zásluhou jeho streleckej potencie viedli hostia v 9. minúte už 5-3. Domácim sa však v 11. minúte podarilo vyrovnať na 5-5. Fyzicky lepšie disponovaný tým Malaciek, neustále hecovaný svojim koučom Juhásom, odskočil v priebehu 8 minút na rozdiel 4 gólov a pre Slovan to neveštilo nič dobré. Hostia však neprimerane tvrdou hrou, ktorú rozhodcovia potrestali tromi postupnými vylúčeniami, posadili domácich na konia. Medzi 18. až 25. minútou sa im podarilo dorovnať skóre na 10-10 a aj vďaka 6 gólom Semana vyhrali prvé dejstvo tesne 13-12. Takýto priebeh duelu po hrozivo vyzerajúcich 9-5 asi očakával málo kto a už vôbec nie hostia z Malaciek, ktorých domáci odpor a najmä efektívna obrana zaskočili natoľko, že v druhom polčase vždy len doťahovali domáce jedno- či dvojgólové vedenie a zaslúžil sa o to najmä ich najlepší strelec Stachovič. V polovici druhého polčasu však Levočania hrali takmer 4 minúty oslabení o jedného hráča, čo súper využil na zvrat skóre vo svoj prospech. V 51. minúte síce ešte viedli 22-21, no v zápäti Málik vyrovnal na 22-22. Za tejto situácie zobral timeout domáci kouč Jabrocký a jeho taktické rady, ako ukázali záverečné minúty duelu, zaúčinkovali v správnej chvíli. Prebudilo sa i publikum na tribúne a mužstvo v tejto fáze podržal najmä brankár Repaský. V zápätí poslal svoj tím do vedenia dôležitým gólom Málik. Vyrovnať mohol na druhej strane Oslej, no gólman Repaský ťahal jedno eso z rukáva za druhým. Hosťom nepomohol ani timeout z ich strany a po vlastných chybách i famóznom závere zo strany domácich napokon Levoča zdolala Malacky v pomere 26-23. Proste je to v hlavách, hráme doma. Martin o 10, Piešťany o 10, Vaši o 12, vyjdeme von a proste nehráme. Kľúčové momenty, ešte sme ten zápas mohli otočiť, zahodili sme 3 trháky a to rozhodlo. Váš chytil na konci, rozhodol zápas, nás nechytil už potom nič na konci. Zaslúžená výhra domáci. Musím chlapcom poďakovať, poblahoželať, lebo dali na risku všetko. Myslím, že v tých zápasoch doma, kedy sa ideme všetci, chlapci hrajú ako keby za mlad, ale fakt ako klobúk dole. V prvom polčase bolo 9-5 a tam už mnohí lamali palicu nad rústom. Čo sa stalo? Mali sme aj smoliarský úsek, aj myslím, že nie moc vhodne sme v útočnej fáze tú loptu rozdávali. Strelecky sa nedarilo, super to potiahlo 4 góly, ale chlapci to prekonali, dotiahli s tým, že sme polčas vyhrali o gól. Druhý polčas bolo to na váškach opäť. Samozrejme podržal nás na konci brankár. Veľmi podstatné 4 alebo 5 lopty na konci, kedy sa lámal chlieb a tam brankár vlastne ukázal, že takto, keď podrží družstvo aj v iných zápasoch, myslím, že dokážeme s každým superom v tejto súťaži uhrať dobrý výsledok. Najviac gólov v domácom týme až 10 zaznamenal Seman, po 4 pridali Málik, Sámel a Paukš, 2 dal Dunčko a po jednom Závadský s Hosom. V drese hostí 9 gólov mal na svojom konte Stachovič, Oslej pridal 5, Škoda 3, Sedláček 2 a Živica 1. Najbližšiu sobotu cestujú slovanisti do Piešťan a 7. mája v poslednom zápase nadstavbovej časti i celého ročníka privítajú doma tradičného rivala Celok Martina. Príďte ich povzbudiť aj vy. Devätnáste kolo 5. futbalovej ligy v Podtatranskej skupine malo minulú nedeľu na programe derby zápas Levoče so susedmi z Harichoviec. Jesenný duel hostia doma síce prehrali 1-2, no po 18 kolách im priebežne patrila druhá priečka, kým Levoči až 9. a tak bol favorit jasný. Veľa vravný bol aj pohľad na striedačky, kým na Harichovskej bol až poltucet náhradníkov, na tej domácej iba jeden. Hostia od začiatku predvádzali dynamickú kombinačnú hru, s ktorou mali domáci veľké problémy a bolo len otázkou času, dokedy ostane ich konto čisté.
Prvé dva pokusy Dominika Kleina ešte nedoliečený brankár Wilman aj so šťastím zlikvidoval. Potom však prišiel diskutabilný verdikt hlavného arbitra Mana na Faltinov obranný zákrok proti Kaščákovi, za ktorý nariadil pokutový kop. Z neho v 11. minúte otváral skóre duelu kapitán hostí Peter Pukluš. A modrí dobiedzali aj naďalej. Domáci sa iba sporadicky dostávali k Harichovskej 16, ktorých obrana neotáľala zdržaním lopty a rýchlymi brejkami si vytvárali ďalšie gólové šance ako tá zo 17. minúty, po ktorej na 2-0 zvyšoval Markulík. Ojedinelú šancu skórovať mal na druhej strane v 21. minúte Peter Kašperno, s jeho hlavičkou si Hrušovský poradil. Nebezpečne vyzeral aj Faltinov priamy kop, no bez gólového efektu. Za to hostia boli pri streleckej chuti a ďalší balón za Wilmanov chrbát poslal opäť kapitán hostí, ktorý to skúšal z priamého kopu, no v 33. minúte mu to už vyšlo. Skóre prvého polčasu uzatváral štvrtým gólom v domácej sieti Adrian Klein efektnou hlavičkou. Obraz hry sa ani po prestávke nezmenil, dokonca Harichovčania mali ešte viac šancí. Nie všetky však skončili vo Wilmanovej bráne ako tá Urbanová. Domáce ojedinelé pokusy ohroziť súpera však boli neefektívne. Mužstvu pomaly dochádzali sily a nepomohol ani jeden striedajúci hráč Šimonič. Za to trénovaní hostia, ktorí postupne vystriedali až 4 hráčov, nimi priam sršali a domácou obranou prenikali ako nôž maslom. V 57. minúte na 5-0 zvýšil striedajúci Augustín. Ďalší umieráčik zazvonil domácim, keď hlavný arbiter Mano ukázal vybiehajúcemu Wilmanovi červenú kartu za ruku pred vlastnou šestnástkou. Do brány preto v krátkom čase už po druhýkrát zaskočil levocký kapitán Peter Kašper. Oslabený domáci tým tento ďalší diskutabilný verdikt demoralizoval natoľko, že po zvyšok duelu to už bola takmer exhibícia hostí, ktorým síce nevyšlo všetko, do čoho kopli, no aj tak toho bolo dosť. V 76. minúte zvýšil už na 6-0 Dominik Klein. To ale ešte nebolo všetko. Krátko po rozohrávke v strede ihriska a Dunčkovej malej domov poslal hetrikovú vizitku Harichovskému publiku ich kapitán Pukluš v podobe 7. gólu. Domácim síce nemožno uprieť snahu aspoň o čestný úspech, no boli to opäť hostia, ktorí 5 minút pred koncom uzatvárali skóre duelu 8. gólom z kopačky nikým neatakovaného Balucha. Očakávaný derby zápas napokon skončil pre domácu Levoču veľkou blamážou, keď jej Harichovce naložili 8-0. Myslím, že sme počas celého zápasu boli jednoznačne herne lepší. Spokojno aj s výsledkom, aj s predvedenou hrou. Čakali ste, že to bude až tak vysoké? Nečakal som. Myslel som si, že domáci budú krásť väčší odpor. Pomohli nám rýchle góly v úvode a domácim údajne chýbali nejakí hráči, že málo trénujú. My v Harichovciach trénujeme 14-16 pravidelne. Kondične už domáci nám jednoznačne nestačili a už druhý polčas by som povedal, bola taká exhibícia. Prehrali sme 8-0 a je to zlé, ale napriek tomu, kde máme množstvo zranených hráčov, tak sme boli radi, že sme dneska postavili vôbec mužstvo. A proti takému silnému superu, ak sú Harichovce, kde je taký trošku futbalový boom, chcú postúpiť, chlapci trénujú, takže určite som mal obavy z toho zápasu. A keď nenastúpili nám tí hráči zo základnej zostavy, Miško Brinsko, 5 žltých kariek, Bocko, Vysocký, Jaro Kramarčík zranený, z dorastu nám neprišli chlapci, dvaja, traja. Takže sme boli radi, že sme vôbec postavili mužstvo na tento zápas a som sa obával. Som vedel, že bude to ťažké, že určite budeme mať veľké problémy, ale že 8-0 prehráme, to som nepredpokladal. V najbližšom kole čaká na FK 05 opäť nepríjemný súper Hranovnica, ktorá má síce rovnaký počet bodov, no v jesenej časti vyhrala v Levoči vysoko 8-2 a v ďalšom domácom dueli 8. mája privíta Levoča Kravany. Príďte sa pozrieť. A to už boli posledné zábery 16. vydania Levočského týždenníka. Lúčime sa s vami s prianím pekného týždňa, po ktorom k vám prídeme znova, a to 3. mája. Dovidenia.